Samo! Áno? No hádaj. Aj, pardon, stíšim to. Možno by si už na dnes mohol aj prestať, nie? Ale ja musím trénovať. Na štvrtok. Čo je vo štvrtok? No, mám vystúpenie. Vo štvrtok máš vystúpenie? Áno, u nás škole. Ty budeš v škole hrať na elektrickej gitare. Áno. Pred ostatnými spolužiakmi? No, aj učiteľmi, aj ďalšími rodičmi. Chcete prísť? No jasné, že chceme prísť. On je výborný. Za nič na svete by sme si to nenechali ujsť? Mám tu dva lístky. Je to 20 eur na osobu. No bože, 40 eur za to, že uvidíme prvý koncert nášho syna, to nie je nič hrozné. Začína to o 6. My tam budeme o 5. A potom by sme sa všetci spolu mohli znajesť. No jasné, oslavíme úspech. Ale končí to o 11. Trvá to 5 hodín? No, je to školská besiedka. Školská besiedka s gymnastikou a so spevom? A s krátkými scénkami, čo napísali spolužiaci, plus asi 10 rovnakými tanečnými vystúpeniami. Hej, ako to mal Tomáš Holi. A ty budeš skôr na začiatku, alebo na konci? No oboje, to je cool, čo? Teda, to je ale cool.